Prímeskeletné tábory vytrhnú trň z pety nejednému rodičovi počas prázdnin. S kamerou sme nahliadli do Centra pre rozvoj rodiny v Lohovci. S týmto našim táborom pokračujeme v podstate už ako keby tradíciou. Je to už tretí ročník Cech mladých remeselníkov. Veľmi sa to ujalo po minulé roky, deti mali o to záujem. Snažíme sa v tábore približiť v podstate tie naše staré remeslá, ako ľudia voľakedy fungovali. Tak vlastne snažíme sa aj remeselníkov obmieniať aj s rôznymi remeslami. Je potrebné deti k tomu viesť, lebo deti to nevidia. Už to nie je, jak to býval. Neexistujú školy keramické, neexistuje nič. Jedine tieto krúžky a proste takéto stretnutia. Deti to zvládajú bez problémov, ich to baví. Majú veľkú radosť z toho, že to môžu robiť. Hoci je to modelovanie alebo točenie na kruhu, vždy sa na to tešia. V tomto tábore som sa naučila vyrábať. Aj doma som sa naučila vyrábať voľaké veci. V budúcnosti chcem byť tiež keramikárkou a vlastne mám sa tu dobre. Našla som si kamarátov a tak. V tomto tábore sa nenudíme, vyrábame tu veľa vecí a je nám tu dobre. V tomto tábore som si našiel veľa kamarátov a cítim sa tu dobre. Deti počas pobytu v tábore navštívili dielňu rezbára a okrem keramikára medzi nich prišiel aj drotár a košikárka. Samozrejme si okrem remeselnických workshopov užili i ďalšie táborové aktivity. Samozrejme je to tábor, letný tábor, kde si majú deti oddychnúť, zrelaxovať. Zaradili sme popri tom rôzne činnosti. Môžu sa ísť okúpať na naše mestské kúpalisko. Boli sme na prechádzke v našej zámockej záhrade. Pôjdeme spoznávať ešte bylinky. Budeme si vyrábať takisto nejaké vrecuška na bylinky, ktoré si môžu potom na konci týždňa predať na svojom vlastnoručnom vyrobenom trhu. Netradičný tábor si deti užili naplno a veľa sa i naučili. Po celý čas im nad hlavami viala ich vlastnoručne vyrobená vlajka cechu malých remeselníkov. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.